teraz bude pán Milan Šatan. Áno, ďakujem, Metko. V každom prípade, ako už si povedal, je to prvé finále dnešného dňa, dnešného roka, tedy majstrovstvie Slovenska juniorov 1 a má tu čest, tak sa nám opäť tu parket pripraví, predstaviť vám jednotlivé tanečné páry. Už viete, ktoré tam sú, lebo je to, už vám dopredu povedal náš štartové čísla. My si teraz ich predstavíme menovito. Ešte chvíľočku. Vynikajúce. Šéf je vždy šéf. Takže tam ešte vidím kamieno. Mladý ide. Keď ide mladý, ide starý a zobere, čo ešte ostalo. Takže, dámy a páni, mám tu čest predstaviť prvých finalistov. Je ich 6. Podľa nejnižšieho štartového čísla. Pár číslom 3. Adrián Velko, Nikola Petrová, Dance Attack Lučenec. Neboj sa, začni. Prvý z finalistov, najnižšie štartové číslo tohto finále, Adrián Velko, Nikola Petrová, Dance Attack Lučenec. Ďakujeme. Tak nech sa vám darí. Adrián a Nikola. Další postupujúcu je pár číslo 4. Patrik Buda, Silvia Budová, TK Uninec Bratislava. Oni sa predstavia krátkou ukážkou. Sledujete druhý finalistov Patrik Buda, Silvia Budová, TK Uninec Bratislava. Pár so startovým číslom 4. Blahoželáme aj vám. A predstavujeme tretieho. Pár číslom 11. Gabriel Korpáš, Vanessa Murajková, Teniská Julia Levice.
debutoval Eškári na polovice. Ďakujeme. To je slabý priesmej dušovstvítov finalisty. Najnižšia veková kategória tohto finále. A majú určite radosť, keď ich podbudzujete a bude mať radosť aj pár číslom 15. Šimon Novák, Tereza Ďurtová, TS Super Poprad. Teraz pre väčšiu radosť je to Šimon Novák, Tereza Ďurtová, TS Super Poprad. Ďakujeme. Nepočujem nič? No to už je lepšie. Áno. Vytvorme im dobrú náladu pre toto finále. Dámy a páni, pár číslom 21. Lesavo, Ema Sima, PK Gracia Michalovce. Siva, PK Gracia Michalovce. Ďakujeme. Opäť počúvam. No. Dámy a páni, nesmieme zabudnúť ani na posledný pár tohto finále, pár číslom 22. Dominik Šipoš, Anna Mária Rácová, Sundance Akadémie pre Bratislava. Dominik Šipoš, Anna Mária Rácová, Sundance Akadémie pre Bratislava. Ďakujeme. Tak poprosíme rozhodcov. Dámy a páni, videli ste všetkých potenciálnych majstrov Slovenskej republiky v latinskoamerických tancoch, ktorí ale to bude, to sa dozvieme až všetky tance potom zrátame a vyhodnotíme. Poprosím vás, príďte vám na tanečný parket.